Čaute, ja som Mtrehu a vítam vás u ďalšieho videa zo série Skywars a v tomto videu si zahráme Skywars na všetkých serveroch, ktoré ja poznám. Začneme samozrejme klasicky na Queplay, ako je u mňa veľmi dobrým zvykom, takže Queplay. Neviem, či budem hrať úplne na všetkých serveroch, budem hrať asi na tých najznámejších, na ktorých sú Skywarsy. A poviem ku každému, čo si o tom servere myslím. To, čo si myslím o Queplay Skywars, asi všetci viete. Mám tu celkom dosť nahrané. No, niekedy až moc síce, ale tak to nevadí. Hrá sa mapa Cottages, čo je úžasné. Beriem si toto, mám celkom dobrý armor, výborne. Bum, bum, sem skočím. Nebol dobrý nápad ísť sem. Nebol to vôbec dobrý nápad, bráško, vôbec. Chcel nejako zhodiť inteligentne, ale on sa asi trochu nedal. Bohužiaľ som prišiel o tie veci, čo boli hentam. Kokos, monička mi celkom dávala. Ktorá to bola tá čestka? Teraz mi ukradne hentam tie veci. To sú moje veci. Tak. No a teraz sa upgradenie meč na sharpness 1. Neupgradenie, škoda. Som ten meč vyhodil. Prečo som ten meč vyhodil, vysvetlite mi to, ako som to mohol urobiť. Neviem, z nejakého dôvodu som to proste urobil. Dlho som inak nehral Skywarsy. Ale som taký trošku nerozohratý. Tak, výborne, ale tak si to dávam celkom. 7. A ešte 1, 8. Tak, výborne, 8 kilov. Ako ma to baví, dlho som to nehral. Tak, no ten blok som teda úžasne položil. Som môžem zabiť tohoto typka hneď, treba mať perlu. A rýchlo nahajem toho typka, ktorý vybral celkom dosť stesiek, ale nepodaril sa mi bohužiaľ zabiť so strenčkou. Počom na ňo radšej sa priživím na tomto. Tak, ešte stále mám strenčku, neviem, nechce sa mi pozerať do oného, do rohu, tak. Teraz mám ďalšiu strenčku, dúfajme, nebudem, či ja som ho nezhodil, ja neviem. Ale ten mi zdrhne. Ten má perlu. Som podaril ho zastreliť. 12 HP, 7 HP. No, on sa zastáva, nevadí. Tak počkáme na chvíľu. Mám TNTčka, ten robí čo? Ten prežil, že? Myslím, že som ho zhodil, lenže on tak trochu nevie, čo robí chudák, lebo je zapalený a... Ani ho nenapadne sa uhasiť. Hlavne, že má perly. Možno ešte nejaké mal u seba, počkaj, sú tam perly. Nie sú tam perly, kašom na to, nikto tam nič není. Sakra slivo, no už ma zase nikto odhalil, no. Nechápem, ako to robia tí ľudia, asi to bude tou... No nie, nemala by mod. No, neviem, proste ma odhalil. No asi ho napadlo napísať si moje meno do chatu, lebo sa volám Trujem Trihel s 30 podčiarkovníkami. Ako kedysi za starých časov. Sa volal. Tak. Bráško. Dobre sa im podariť a teraz zastreliť. Bum. Dobre. Tak. Tak, to je bol Queplay a ďalší server, na ktorom si zahráme bude, jak sa volá, CubeCraft. Tak, z CubeCraftu som myslím, že už robil nejaké video. A chcete, môžete si ho pozrieť, teraz vám vybehne v pravo hore. A mám tu už nahraté nejaké tie hodiny, takže to celkom ovládam tie Skywarsy. No, neviem, kde sú, no. Dlho som tu hral tak pred 3 rokmi. Jej, hra sa tá mapa, tu mám celkom rád. Aha, keď už mám selectnutý. Srpka je dobré, že keď spadnete, že môžete sa zachrániť ešte. Máte nejakú akú takú šancu sa zachrániť. Keď vás niekto zhodí. Tak, idem necem. Neviem, čo mám brať a čo nie. A moc mi to neprajú, tie čestky. Jej, u nás si niekto votol to, že tie veci, že budú tie veci úplne najhoršie zo všetkých, takže tu mám takéto leather armory. Najlepšie, čo môžete získať je asi iron alebo chain alebo neviem, niečo také. Tento človek asi zomrie pravdepodobne. Tak, mám luk. Čiže môžem niekoho šutnúť, hen toho typka, on s tým obyčajným lukom mu moc neuberám, aj keď ten armor tie, ktorý má, je tiež špatný. 6 HPčok. To je moja korisť, bráško. Iba zabijem tiež síce. Bum, tak, kokos, dosť ľudí som už zabil. Už nemám spýtku, ale bohužiaľ, ten ma štve celú hru, pretože on nič nerobí, proste len chodí zo ostrovu na ostrov.
mať. Ja tu mám šestky, takže ja počkám na refill, pri najhoršom času mám dosť. Neviem sa nejako snažiť pušovať, ale len toho by som mohol zabiť, samozrejme. No, len tí dva týmujú, takže... Ten má ten villagerský penisoidný skin. To bol môj. A mal lepší armor ako ja. Tak, dám ho. Výborne, zabil som ho. F. Tak. A to je bol Cubecraft. Tie scoursy tu sú celkom dobré. Akorát problém s tými scoursami je ten, že keď chcete tie ovplyvňovať tú hru, napríklad tým, aké budú itemy v čestke, alebo... alebo aký bude čas, či sa bude hrať cez deň či v noci, tak si musíte kúpiť nejaké VIP. Takže vás to celkom dosť nutí kúpiť si VIP, ktoré je celkom drahé. To sa mi moc nepáči na tomto serveri. Aj keď je pravda, že aj na Queplay si musíte kúpiť VIP, ak tam chcete hrať, lebo skôr či neskôr vám dojdú coiny. Tak nemáte milión ako ja. Ale to je tak trošku nevýhoda tohoto serveru. A potom ďalšia nevýhoda je to, že to celkom dosť cheaterov a celkom dosť hráčov, ktorí majú 100 plus ping. Ale zase výhoda je to, že ping tu je celkom dobrý. Ja tu mám koľko? Ja tu mám 33 ping, to je niečo ako na Queplay. Takže... Ak chcete, môžete tu hrať, ak nemôžete hrať na Queplay. Alebo tak proste. Doporučil by som vám to. Tak, chlapci moji. Toto typek napríklad má cheaty, takže to je ďalšia vec, prečo na to server nehrať, lebo je to dosť cheater celkom. Ale cheatery sa dajú zabiť väčšinou, ak vás takto neprepadnú. Ďalší server bude... Mineplex. Mineplex je dosť mŕtvý, ja si pamätám časy, keď na Mineplexe bolo 10 000 hráčov. Ja tu mám nahrať tých pár gemov, pár shardov, ale tak to sú štatistiky z roku 2015, kedy som tu naposledy niečo hral. Neviem ani čo tu je poriadne, ani Skywars, neviem, že tu nejaké sú. Tak, našli sa mi nejaká hra Skywarsov. Tu môžete votovať pre mapu, ale neviem čo to je tá mapa vôbec, takže neviem votovať pre žiadnu. A máte tu Kitty Ice, Fire, vôbec neviem čo to znamená, ja si dám asi nejaký Ice, vôbec neviem, tušenie čo to je. Tak, hra nám začala. Minimapka neviem či je povolná či nie, ani ma to netrapí, asi keby som tu dostal ban, tak vôbec si aj nevšimnem. Sú tu nejaké top wins, to je asi... No, 13 800, keby som tu hral ja, keby som tu mal svoje štatistiky z Queplaya, tak som tu tiež v topke. Sice nie top 1, ako som na Queplaya, ale bol by som nejako v topke. Tu to robí čo? To robí nejaký most, ale ten most je tak trochu krivý. Takže idem sem. Typek má už veci. A ja ho zabijem. To, čo urobil? To má cheaty. Aha, no, ďalší cheater tu je. Vidím, že furt krituje, že má cheaty. Vyzerá byť, že nie je až taká hrozná mapa. Sú tu nejakí ľudia s rankami, ba zaujímavé, tí ľudia ako prečo si kupujú rank na serveri, na ktorom nikto nehrá vlastne. Alebo hra tu, no ježišmaria, to som si teda pomohol. Som si teda pomohol, že som teraz postavil ten most. Ako hra tu niekto, ale neviem, či zrovna na Mineplexe by som si kupoval rank nejaký. Som si ho fakt radšej kúpil na tom Cubecrafte. Tak. Schovám sa tu, aby ma nevidel. Tak, mám chestplate a toto, výborne. No výborne, neviem stavať, takže budem stavať takto trapne. Teda viem nejaké tie bridge, už som sa ich celkom aj učil, ale nebudem to riskovať, pretože sa mi nechce znova čakať na ďalšiu arenu. Tu sú nejakí trapní zombici. Odporní, tu je niekto s rankom. Musím mu skočiť na hlavu. Kokos ten lieta, alebo čo? Kam sa vrát... On čo? Vez nechápem, čo ten typek robí, ja budem ho targetovať. Tento ďalšie, no ten cheatuje, klasicky cheatuje niekto zase. To je normálne nečakané, že tu niekto bude cheatovať na tomto serveri. Ten má samozrejme najlepšie veci z hry a ja nikto nemá nikto lepšie ako on. Haló, za tebou, typku. Za tebou. Čo urobil? Á, má asi perlu.
No. Toto mi bude utekať neustále, aj keď má lepšie veci ako ja, má damage a stále mi bude utekať. Ešte má rod, no. Ježišmaria, to je život, fakt toto. Je, mám damage. Počka, kde je tá ambilka, Sharp plus 1? No, musí ma hitovať zombík, že, pri tej ambilke. Mám aj rod, teraz ten typek zomrie. Vydáva to nejaké divné zvuky, keď ho hitujete. No dáva mu celkom, keď mu dávajú tí zombici. Kokos, je to možné? Tento aspoň má kuráž do mňa ísť. Nullback 1, to je asi na inč. Ten luk by som si zobral. Keď neviem, či si im trafil, lebo toto je US Mindplex, lebo na tom EU nehrá vôbec nikto asi, alebo už aj zrušili, alebo neviem. Ako to tu je. Vás tam fajtia, takže ja tam pribehnem. Jeden druhého zabil. A ten bude utekať, ako on ako celý život bude utekať, alebo čo? Nevadí, ja budem nám ide, ne? Tak bude ďalší refill, alebo neviem ako to tu vie, neviem kedy je refill, kedy není. On proste bude hen tam niekde zalezený, chápeš to? On bude po mne strieľať z ďalky. Notback 1, punch 1. Notback 1, neviem, sa oplatí, ale asi hej. Zhodím ho. Proste čo to je? Ja si dám shift. Nech ma neuvidí. Proste deje. Ja nevidím cez tieho trapné partikly. Ja proste nevidím cez jeho partikly a on skáče okolo mňa hore dole. Ja nechápem. A fur uteká. Má asi dosť času, že? Tento typek. On proste vie lietať. Ja neviem lietať. Ja naozaj neviem lietať. A vysvetlíme, ako to robíš. Ty odporný hráč. A teraz no už nevie lietať, no už je mŕtvý. Tak. Metafor, no. No tak som metafor, no bohužiaľ. No, no tie Skyward si na tom Mindplexe neviem, nie sú až také zlé. Sú dobré až na tých zombíkov na midia, až na to, že to nikto nehrá a až na to, že to je kopec cheaterov, no. Tak by som to uzavral. Tak, ďalej tu máme aký server. Ďalej tu sú ešte na Gome Skywarsy. Tak, na Gome. Som tu hneď pristane na Skywarsoch. SV Classic 12x1, toto. Tak, tu sú nejaké kity, vôbec im nerozumiem, ja si skúsim nejaký dať. Top 5 players. Na to potrebujem nejaké coiny, no ja bohužiaľ žiadne coiny nemám. Ani neviem, ako to tu funguje, ja mám dve smrti, jeden kill. Koľko tu majú najviac? Tu majú 23-24, no, tu. Tu majú dosť, a ako, kde som teraz? Ja som ako, že sme sa všetci spali naraz, hej. Dobre, chlapci, dobre v tom prípade. Môžem zapaliť. Ja som ho najradšej zapalil. Prvý začne za 20 sekúnd. Tak to ešte mám čas si nazbierať handry. Rovno full arona dostanem proti sebe, ešte nejakého Nemca. Keby full arona, ale full diaka. Kde mám ten oheň? On nehorí alebo čo? To Skywars fakt o ničom totálne, to nie sú Skywarsy, to neviem čo to je toto. Ako by som to identifikoval. Prečo ma to prečo nemôžem? To je proste úplne o ničom, mňa to buguje proste. Tak, som tu niekde na nejakom ostrove. A
prečo majú tí typci, oni majú hneď perly, si robí srandu. Mám ho ja síce, ale prečo dáva hneď perly od začiatku? To by som veľmi, veľmi rád vedel, ako to bol napad. Instant heal. Ačka, ja chcem na tú čestku. Kokos, to čo je proste, to úplne smršť proste veci. Úplne väčšina z nich nepotrebných a neviem proste. A hneď od začiatku máš perlu proste, to je úplne divné sú tie Skyversy. A ten má hneď food, ja samozrejme, prečo nie? Proste, why not proste, prečo nie? A bude tam campiť, že? Kde som ho zhodil? Nezhodím len tak. To je nemezo, nemá notebook, totiž to vieš. No a jeden kill mám, takže je dobre, no. Akorát Nemec bez notebacku tu pôjde určite, ja sa stavím, že on nemá notebook, ja ten Nemec. Neviem, ja skúsim nejako zhodiť. Počkaj. A čo som to stlačil? No je. Som mŕtvý. Lebo ma proste foodia a ja nemám nič, takže bohužiaľ. No, to už mi pomôže ani duch svätý teraz. No, som si ešte viac pomohol, že som si vyhodil chestplate. Aha. Aha, no super, naozaj nechápem ako zmysel týchto Skywarsov, absolútne, to ako sú podľa mňa asi najhoršie Skywarsy zo všetkých sú na gome, proste nehrajte tam. Tak, máme tu ďalší server, neviem aký, kde sú ešte Skywarsy. Semka určite budú na HMC, čiže sa, water for map, neviem vôbec čo som votol, je mi to jedno, tu mám asi nejaké kill efekty, to ma asi nezaujíma, auto armor equip to je čo. To je ako, to že sa mi automaticky dá armor, no, tak to neviem, či úplne chcem. A prečo sú tu tieto veci? Aha, to sú akože lucky bloky, hej? Tak to je nuda teda, to je fakt ako... Lucky bloky sú to posledné, čo ja potrebujem, pri mojom šťastí. Aha. Môžem ísť znamiť, hej, alebo čo? Počkaj, niekto ide ku mne. Tak, yes, zachránil som sa nejako pred ním. On mal tých blokov až 8, takže... Keby som sa naučil stavať, tak to teraz využijem. Tak, toto je čo? Mystery chest unlocked. Joj, perly. Zlaté jabko, šipy. Nikto po mne nejde, takže si tu môžem takto tu preberať veci. A toto mi je na čo to všetko. Tak, je tu niečo zaujímavé na tom ide, alebo to sú samé lucky bloky. Ma zhodím. Tak, hneď ten čo robí. Prebugoval som sa nejako cez bloky. Tak tu ťaží ľahké bloky. Tak, zabijem ho. Ja mám tých 7 periel, takže to som asi vyhral teraz. Tak, na mid. Aha, no tak nespadnem pomocou omného. Pomocou toho, že som debil a zašmatlem sa niekde. Počkaj, ja viem, jak to urobím. Ahoj, prekvapenie. No, ten nevie, čo robí, takže som ho nemusel ani prekvapiť. Tento typek asi vie, čo robí. Ale zhodím ho. Dobre. Som sa zľakol, že to prehrám. Za posledný ide, nám ide, takže hádam, niekde ho nájdem. Niekde ho to hore na tom strome, že? No tak, ty si predali bráško. No super. Zničíš tu drevo úplne, neviem kvôli čomu. Kvôli tomu, aby si ho mal dosť a nejako ja, že... No. Super, super. Bráško, ale vieš tam, že ja mám luk a je tu úplne na nič. Aha, jo. Tak, a máme tu posledný server.
v tomto videu, ktorý je podľa niekoho zo všetkých najlepší, podľa mňa je asi zo všetkých najhorší. A to je Hypixel, na ktorý sa asi nedá pripojiť teraz, pretože neviem asi. Tak, vypol som si mapku, aby ste ma nemohli požalovať Hypixelonemu, Hypixel tiketu. Je to nejaká mapa, ktorú som ešte nehral. Skúsime zjeť na mid, pretože to robia na Aquaplay, tí čo nevedia hrať, tak to ja tu neviem hrať, tak to robím ja na tomto serveri. Tak sem. Notback 3, hej, no tak to budem každého štvať teraz. Tak, zničím všetky čestky, ktoré uvidím, pretože to je najlepšie, čo môžete urobiť. Tak, teba zabijem, ty budeš mať OP armor nejaký, ne? No až to ani tak nie, brašku, ani tak nie. No, a ten vyšiel, keby skočil na ňu a nie na mňa. Tak, toto tu čo je, ako vysvetlite mi, čo je toto? No. Ty kokos, mne to tu štve tie všelijaké oné blbosti, čo tu sú. Ty sa zdeš po mne. Nevieš vôbec nič, bracho. Vôbec, netušíš vôbec, čo som urobil teraz, že? Tak, niekto tu po mne streľa. Mám nejaký dobrý chestplate v inventári, ale kašlem na ňo, radšej zabijem toho typka. To hrozné to PvPčko, ty kokos, úplne otrasné, fakt. Prosím, už ma ani nenúčte tu hrať. Tak, dám si speed. Mám 3 perly, ktoré uberajú 10 HP, lebo som tu dneska už hral, preto som skúšal to servery hrať. A mal som perlu, ona mi ubrala asi 6 HP, keď som hodil na ostrov. Yes, ja som vyhral Skywarsy na Hypixeli. Ježišmaria, neverím, fakt. Ja normálne nedokážem tomu uveriť, toto je asi najlepší deň v mojom živote. A asi aj najlepší je najlepší koniec tohoto videa, takže to by bolo všetko. Ďakujem vám, že ste to dopozerali sem, nezabudnite samozrejme dať like, odber a nejaký pekný komentár a čaute.